Milá Domča, pred príchodom do Vily by ma ani nenapadlo, že tu budem práve ja, kto ti bude písať tento list. No po príchode a prvom pohľade na teba som vedel, že ťa z hlavy len tak ľahko nedostanem a na prvom ohnisku som si vybral teba. Aj keď sa naše cesty po pár dňoch rozdelili, neprestal som dúfať a veriť v to, že sa znovu spoja. Po takmer mesiaci hľadania som mal v hlave práve teba. Keď nastal ten čas a my sme sa znova ocitli v páre, neveril som, že sa to deje, opadol zo mňa veľký tlak, začal som sa viac a viac usmievať. Po pár dňoch som sa len uistil, že ty si tá pravá, ktorej záleží na tom, aby ma pochopila a ukázala mi cestu, že city sa dajú nielen vnímať, ale aj o nich hovoriť. Stále to tak nemusí vyzerať, ale vec, že vo vnútri s tým usilovne pracujem a snažím sa ti dokázať, že mi na tebe veľmi záleží a chcem ti vyjadriť svoje city, aj keď mi tie slova nevždy pasujú do úst. Že či som romantik? Pred pár týždňami by som sa tejto otázke zasmial. Teraz už viem, že romantika nemá určenú definíciu a pre každého znamená niečo iné. A to je dôvod, prečo som začal veriť, že ním viem byť aj ja. Preto sa ti chcem poďakovať za všetko tvoje pochopenie a námahu, ktorú si mi venovala, a to hlavne vo chvíľach, kedy som bol tvrdohlavý a myslel som si, že len môj pohľad na vec je správny. Naopak si uvedomujem, že tvoja citlivosť práve z ľudskosti a lásky ľuďom, ktorých nadovšetko miluješ, a to je niečo, v čom práve ja zlyhávam. Moje posledné roky života som žil v domienke, že môj čas na lásku už vypršal. A si to práve ty, ktorá priniesla do môjho života znova nádej a svetlo, a preto ti sľubujem, že budem pri tebe stáť v tých najhorších chvíľach, ale aj v tých najlepších, a budem tvojou oporou, keď ti život bude hádzať prekážky pod nohy, s vedomím, že ty si srdca môjho šampión a jediná, ktorú chcem milovať až za hranice vesmíru a užívať si s tebou život. Milujem ťa, tvoj Daniel. Můj milý Dano, upřímně jsem nevěřila tomu, že se zde zamiluju. Jsem velmi komplikovaný člověk. Ty jsi byl vždy ten, který při mně stál a chránil mě. V moment, kdy jsem měla u ohniště vybrat, zda pojedu domů já nebo ty, tak jsem si uvědomila, že bych mnohem radši jela domů, protože by to bez tebe tady pro mě nemělo žádný význam. Díky tobě jsem se naučila naslouchat svému srdci, poslouchat své vnitřní já a nebát se prosadit svůj vlastní názor. Inspiruješ mě být tou nejlepší verzí sama sebe a věř mi, že se budu snažit i nadále. Dokázal jsi mi ukázat i svou citlivou stránku, která je krásná, a utvrzuješ mě tím v tom, že mám vedle sebe opravdového muže, se kterým budu sdílet život. Slibuju ti, že tady pro tebe budu v dobrém i ve zlém, ať už to bude při čtení vzkazů od blízkých, popíjení vína, lezení po skalách, jsem tam i nějaká turistika a možná budu i uklízet ten svůj binec. Neslibu. Vím, že máme mezi sebou spoustu rozdílů. Oba dva máme jiný způsob, kterým dokazujeme lásku, ale opravdu v nás věřím, jak jsi ty celou dobu věřil ve mně. Vztah je třeba budovat a jsem připravená na to ho budovat s tebou. Ať už to bude na Kanárech, ve Švýcarsku, Česku či kdykoliv jinde, tak můj domov si ty. Lubím tě, tvoje ukřičená Domča.